bolo vsunuté na schvál, akože taký prírodný jav urobený, to ako prírodu urobené, je to vsunuté do... Úplne mimo. Vidíš tam to zvierátko? Kde? Hen tam. Nie. Co to je? Hen tam na tom ostrovčeku. Je tam? To je jak ona. Toto on to pláve tady. Myslím, že by ste si rozumieli. Nemám. Jak to ona je, tak nevíne. Týma nožkama. Nic nebolo, idem ďalej. Idem ďalej. To mohlo? Môžeme si zaskakať? Neviem, či keby si to prekročíš, či by nejakí ochrancovia sa nedošli. Takže ja som geodet, ja môžem. No, tu mám podvodné body. Čo je lemur? Neviem. Ty kráľ Rima. Aha. Variť, čo to nechce. Variť, čo?